8, 7, 6, 5, 4, 3. A keď si ako to zobral teraz? Zober sa. Minúty do konca, poradne potrebujeme auto 1, 3, kola, auto 2, 3, kola, auto 3, 2, kola. Pozri mu niečo, tam nemá. Remeň kupni. Kút pridaj. Remene kupni. Poď. Takže prvý je Marek, predpoveď do jazdy kôl je 19, druhý je Maxo, predpoveď 17 kôl a tretí je Ríško, predpoveď 10 kôl. Zhruba takto to vyzerá. No poď sa, to je predpoveď. Poď. 3 minúty do konca, poradie po druhej minúte. Auto 1, 7, auto 2, 6, auto 3, 4. Ale plný všade. No ve to, vážim sa. Prišiel on do mňa. Dobre, poďte. Púšťaj Maxa. Ríško, tam. No. 2 minúty do konca, poradie po tretej minúte. Auto 1, 10, auto 2, 9, auto 3, 6. Dobre, ja. Rýchlo. Jedna minúta do konca, poradie po 4. minúte. Auto 1, 14, auto 2, 13, auto 3, 7. Pripraví sa na 7 postupy na finále A. Finálová jazda 1. Púšťaj. 30 sekúnd do konca.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, auto 3, skończył, 2, Nie po tej skończył, chwili. 1, skończył, czas jazdy upłynął, jazda była ukończona, czas jazdy upłynął, jazda była ukończona, pozycja 1, auto 1, pozycja 2, auto 2, pozycja 3, auto 3, 5 minut do startu, start.